Stropné a strešné konštrukcie Helus. Stropy a strechy sú neoddeliteľnou súčasťou každej stavby. Spoločnosť Helus ponúka dva druhy konštrukcií, ktoré sa vyznačujú vysokými užitkovými vlastnosťami a sú dôležitou súčasťou nízkoenergetických stavieb. Medzi hlavné prednosti patria systémovosť, ľahká vykonateľnosť, rozsiahla tvarová variabilita, potrebná tepelná akumulácia, komfortná zvuková izolácia a vysoká požiarna odolnosť. Ťažké stropné konštrukcie Helus sú vhodné tak pre stropy, ako aj pre strešné konštrukcie s cieľom dosiahnuť kvalitný používateľský komfort na každom poschodí domu. Poďme si predstaviť systémy Helus Miako a Helus Panely na energeticky pasívnom dome. Stropný systém Helus Miako je možné použiť na rozmanité tvary budov. Je určený pre miestnosti so svetlým rozpetím do 8 metrov. Skladá sa zo stropných nosníkov a vložiek a vystuženej nadbetonávky. Realizuje sa ručnou montážou jednotlivých komponentov na stavbe. Na nadbetonávku sa obvykle používa čerpaný betón, ktorý zreje jeden mesiac. Finálne užitkové vlastnosti sa dosiahnu tak, že sa na strope zhotoví ťažká plávajúca podlaha. Stropný systém s panelou Helus je vhodný pre rôzne typy budov vďaka širokej ponuke tvarov s možnosťou zhotoviť individuálne atypy. Systém je určený pre miestnosti so svetlým rozpetím do 7 metrov. Panel Helus sa skladá z keramických vložiek, nosných rebier a nadbetonávky. Montáž prebieha pomocou žeriava. Potom sa betónom zalejú styčné škáry medzi panelmi a okolité stužujúce vence. Montáž je tak veľmi rýchla a ľahká. Finálne užitkové vlastnosti sa dosiahnu tak, že sa na strope zhotoví ťažká plávajúca podlaha. Stropné systémy Helus Miako a Helus Panely je možné vzájomne kombinovať. Dajú sa v nich vytvárať otvory, skryté nosné rebrá, alebo sa z nich môžu zhotoviť balkóny. Obidva systémy sa vyznačujú dlhou životnosťou bez možnosti biologickej degradácie, čo sa hodí najmä v prípade strešných konštrukcií. Vďaka systémovému riešeniu nevznikajú v obálke domu tepelné mosty. V rámci služieb ponúka spoločnosť Helus pre stropné konštrukcie technické poradenstvo, vypracovanie plánov kladenia a zároveň pomoc pri realizácii na stavbe.